To, čo vám ukážeme teraz, sa len tak ľahko nevidí. Pred niekoľkými dňami sme získali unikátne zábery, ktoré jeden slovenský turista nakrútil v Chorvátsku. A hoci predtým by tomu neveril, teraz nepochybuje o tom, že videl ozajstné UFO. Rodina Gašijových strávila pri chorvátskom pobreží 14 dní príjemnej dovolenky, no ani vo sne ich nenapadlo, že v posledný večer uvidia UFO. Ide. Ale ide, kúkaj. Však to je UFO, ty. Bolo to 12. júla 10:30 večer v chorvátskom letovisku Tučepi. Obrovský rozruch medzi nimi spôsobil tento lietajúci predmet, ktorý svietil a v istom momente sa veľkou rýchlosťou vzdialil. Po priblížení a zväčšení obrázku pripomínal dve spojené pyramídy. Panika nastala rýchlo, kamera, UFO, deti sa báli. Nad morom to letalo. Hore, dole. Tento lietajúci predmet videli až 3 rodiny a sú si istí, že to nebol žiaden odraz a ani družica. Žiarilo to dokonca úplne ináč ako hviezdy na oblohe a po 40 sekundách zmizlo. Hviezdy boli biele a toto bolo úplne také sito oranžové. Naraz išlo pomaly a už zmizol hore. Objekt, ktorý je na tomto zábere, patrí do kategórie skutočné UFO. Ufolog tvrdí, návštevy mimozemšťanov na takýchto lodiach možno pozorovať už od 60. rokov. Po dôkladnom preštudovaní záberov usúdil, že toto lietajúce teleso má v spodnej časti neznámy pohon, o čom svedčí zvýšená žiara. V tomto prípade sa na objekt, ktorom je určite, možno sa budú mnohí nad tým diviť, ale posádka. UFO vraj možno najčastejšie pozorovať pri vodných plochách. Ufológovia sa domnievajú, že tu prichádzajú na prieskumné misie. Hovorí sa, že vlastne majú záujem o vodné hladiny, teda o čistotu vody, o rôzne priemyselné centrá, o vojenské základne. Ja som tiež neverila na UFO nikdy, až toto, keď som prvýkrát videla. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.